človeka, ktorý sedí vedľa mňa. Určite nemusím predstavovať. Je ním dobre známy. Ne, už to povedala. Nemusíš predstavovať. Ahoj. OK, takže viete. Čau. Ahoj. A strašne vedľa... mi pripomína logo toho Seattle, jednu automobilovú značku. A nejdeme ju povedať. Ne, vôbec. Akože zvláštne to je. Aj Kraken je zvláštne na hokeji. Ne, akože dosť zvláštne. Je to zvláštne, je. Ale čo ich k tomu viedlo? Čo dobre z Ameriky prišlo poslednú dobu? Si musíš pozrieť, akože ne. Dobre, však nič. No, ale nebudeme hovoriť o tom, že čo prišlo dobre z Ameriky. Budeme hovoriť o... Ja sa chcel spýtať, Kenny West chce byť prezidentom. Ty nechce byť prezidentom? Alebo do politiky? Už ne, hoci, kto robí politiku, ako sme si všimli. Boky ja teraz ne, dostane slovo. Ne, porodcom skôr niekedy. Porodcom. A chlapci, môžeme povedať, prečo sme sa tu stretli v tejto chvíli. Československo má talent, sa blíži. Tento víkend bude naozaj veľmi dôležitý pre všetkých ľudí, ktorí majú talent, možno taký podobný, ako má aj Boky. Jaro, ty na spomínaných castingoch počas soboty a nedele nebudeš, ale môžeš povedať, aké talenty by ťa potešili tento rok? Tak ja stále snímam o tom, že to vyhrá dievča s gitarou, alebo že to vyhrá niekto, čo to tu ešte nevyhralo. Myslím, že je čas po tých dvoch tínedžerských víťazkách pre niečo dospelejšie. Škoda, že to nevyhrá. Prečo to nevyhral? Áno, pozeráme sa práve na finálové vystúpenie Bokyho. Boky, tak zasnede sa na seba. Ja by som sa Jara vlastne chcel opýtať, že čo to znamená, čo znamená vlastne výhru, čo to je výhra? Viacej peňazí. Vieš, naraz viacej peňazí. Ale však pozri sa na zlatú reťazku, on už si to zarobil. Tá show je samozrejme už viditeľnej. Tá show je dnes o mnoho viacej inkubátor, ako to bola nejaká prize money show niekde na začiatku. Dnes je to platforma, kde sa ukážeš a kde si overíš, či to predstava o tvojom pôsobení na ľudí je reálna, či to funguje. Pretože dostaneš veľké pódium, dostaneš veľkú technickú podporu, vyskúšaš si niečo, čo je akože naozaj dráha miliónová produkcia a tam vidíš, či to vieš, alebo či to nevieš. Pretože v klube vlastne nezistíš až tak veľa o sebe, ako zistíš na takom veľkom pódiu. A ja by som teda ale chcela toto povedať, ešte sa vrátiť k tomu, keď si mu dal otázku Bokymu, že prečo si ty vlastne nevyhral. Boky, s odstupom 2 rokov si možno aj rád, že si to nevyhral, pretože síce by si mal naraz veľa peňazí, ale možno by si ich nevedel tak dobre využiť a tá cesta by bola možno ťažšia sa dostať tam, kde si teraz, lebo povedz, čo všetko sa ti podarilo. Neskôr moji známi povedali, že možno by som si uletel. No veď, o takto tom hovorí. Takto som ostal nohami na zemi a začal som viac makať, ale oni ma nazývajú tak, že víťaz bez výhry. No ale vyhral si, veď povedz, pochvál sa, čo všetko máš za sebou za tie 2 roky. Áno, no vydal som album Vamos, minulý rok som vydal, mám za sebou úspešné turné, dík mám sa dobre túr. Bohužiaľ, korona nám zrušila túr Vamos s mojim novým albumom, ale tak dúfam, že to na leto akože nejak zvládneme a dáme to znova. Spustíme to vlastne znova a makám na novom albume. Takže... Vráťme sa ešte k tým talentom a k ľuďom, ktorých by si ty chcel vidieť na pódiu. Zajtra sa budú konať v nejakých mestách a vy už o malú chvíľu budete mať možnosť vidieť, že kde to bude v sobotu a aj v nedeľu. A hovoríš, že teda by si bol rád, keby možno čokoľvek. Na to finálové pódium sa dostal už aj niekto dospelejší. Ideálne, že dievča s gitarou. Koľko rokov by malo mať dievča s gitarou? No, sladkých 18. Aby... 17. To je tiež, ešte sú ovplyvniteľné. Dobre, a okrem dievčaťa s gitarou, čo by ťa tam ešte teda potešilo? Nemám preferencie, pretože Slovensko je naozaj liaň talentov. V čase korony sme mali taký program, že Bujang TV, čo je spojené s tou mobilnou aplikáciou, ktorá je online castingom pre talent, kde sme videli neuveriteľné veci od body paintingu, cez aerial gymnastiku, respektíve akrobáciu, cez nové rokové kapely. Tak ja si myslím, že všetko, čo príde a čo sme zatiaľ nevideli, bude dobré, pretože tu ľudia majú za sebou tých 8 ročníkov, 10 rokov talentu, majú to napozerané. Navyše internet dnes, vieš, my keď sme začínali, bol dial-up, to znamená človek, aby si pozrel nejaké vystúpenie na YouTube, potreboval na tú pol hodinu. Dnes si to pozrieš v mobile, asi nabrífovaný, vieš, čo sa deje, si absolútne up to date a tá kvalita ide hore, veľmi hore.